část andělova srdce. Starodávné amecné kouzlo určilo jako opatrovníka pokladu rytíře řádu gnostického kříže. Nezapomeň, tito válečníci budou úporně bránit zdroj svého utrpení, proto musíš najít cestu do chrámu a přitom bránit svaté žezlo stůj co stůj. Ej, ľudia, ja vás tu zdravím, tu som ja, Jonathan, a rád by som vám tu privítal svojho spoločníka, Butlera, s ktorým dneska budeme robiť zaujímavé dobrodružstvo a budeme hľadať srdce prvého aniela. Ej, Jonathan, a to mám hovoriť ja? Hehehe, prepáč, ale bol si ho preč, tak som musel využiť situáciu. No dobre, chod, ja si tu dorábam ešte najprv. Tak tě krásně, hihi, trošku sudý. To muselo bolet. Ano, ano. Takže se vás lidé ještě raz zasuju, já vítám Butler a je to s kamošem Jonathanom. Hej, čo po mně už křičíš? To si vyřešíme potom za kamerou, hej, hej. Nezabudaj, uvítací preslov mám vždycky já. Ty si tuhle jako panáček, čo tu běhá, hej. No dobrý, dobrý. A nebudeš poslouchat, tak ťa prepne za démona. Ne, už budem dobrý, už budem dobrý. No ešte že to. Takže vidíte momentálne... Ó, oh, tam sa mi niečo nepáči. Ty kokos! Ej, ťale som sa ťa zlakol, ty hajzle. Však je slabý. Kostričky. Najprv zombici, potom kostričky. Bože môj. Oni to nevedia. Aby sme tuto zelené nestrašili. Nestratil, Butler. No a ja dúfam, že tu nestratíme ináč, lebo kľúče, odkiaľ sme prišli? Ty koľko sme sa stratili už? A kukaj normálne, kamaráde. Hej, je tu tma. Hej, zasnite. Ja do prdele. Ako toto čo je? Najprv tu zasnete a rozsvietite až tedy, keď tie kostričky sú predo mňou. Ne, na toto to mi si neplatili. Hehehe, ale je tu málo, že toto nič není. Ach, otvorte bránu! Sezam, otvor sa! Ja som vedel, že to bude fungovať. Už v minulé časti som vás upozorňoval ľudia, že je potom ukecený, tak sa potom nedivte. Ale bodlo by trošku... Sily. Hehe, ojo. To máš pravdu, kámo, je tu celkom rušno. Jak na D1. O, tu, ďakujeme. Je tu ešte niekto? Experimenty, rozsekám to. To sa... Tak nevím. O, tak musíme zobrať niečo iné. To ne, to musíme podpáliť. O, budeme páliť veci. Ja rád pálim veci. OK, a hneď to môžeš pustiť. Pusti to. Ale ne, ja to nechcem. No dobre. Nachystaj si meč. Ja si teda musím nachystať meč, že? Áno, ty si musíš nachystať meč. A kto iný? No dobre, rozsekám to tu ešte. Počuj, Butler, však ty ma nevieš ovládať niekedy. No, vylez hlavne na ten rebrík. No. To ti trvalo teda. Čo si mal zlezieť na rebríkoch? Trojku. Tak sa nečudujem. My tu budeme liest, tak to? Nepadni, nepadni. Ej, a čo teraz? A tu je to dobre. Skoč. Joj, je to ťažko. Radšej budem chodiť pomalinky. Tak to, no poď. Hlavne nepadneme, Butlerko. Ja nechcem padnúť dneska. Výborne. Ja som na to ešte dosť opitý, aby som padal. A ďalší kostlivec. Není vás tu nejak veľa? Ej, ale Butlerko, ja za chvíľku umrem. Mali by sme sa pomaly aj brániť. Ja nechcem skapať. Počúvaj ma, neboj sa, kým som tu ja neskapeš. Ej, kámo, ale mám pocit, že to bude mať nejakú menšiu spoločnosť. Tam hore sa musí vyškriabať. Tak to mi ver. A kto iný sa tam má škriabať, ja? No ale mne sa tam nechce škrábať. Dál to nejde. Tady to nejde. No výborne, takže tam hore musím šplhať. No. Musíme sa rozbehnúť. Tam je plný šprint. Vieli by dobre. A ideme sem hore. Hneď tam budem pokračovať potom.
O, tu sa uložíme. Ja som si to zničil. Ja som si zničil sochu. Ty hajzle, zaplatíš za to. A nepláč, dáš si novú sochu. Máš šťastie. No dobre. Ideme dobre. To prdele, radšej pešky. To nezvládneme, Butler. Skočíme tam. Keď chceš. Ej, ozvládli sme to. Fajn, a co teraz? Ej, nad tým som nerozmýšľal. Ej, vidíš, aký som skokan. Závidíš, čo? No a teraz buď múdriť. A do prdele. A nemali sme ísť tam hory? Ja neviem, kde máme ináč ísť. No do prdele, ty nás vedieš, ne ja. Zadaj šprint hen tam. No dobre. Šprinty mám jak král. Tady to sa tam nedostanem, to vieme. Ježiši, my sme... Butler, ty si taký navigátor. Jesus Maria, jak tebe mohol niekto určiť byť môjim vodcom? Haló, a tam je ľukostrelec, schovám sa. Je tam? Je tam. Nachystám si devínu. Daj mi sekundu. Idem si trošku zastrieľať. No to prdele. Bang! A ty hajzle! Ty, toto nie je dobré. Bang! Bang! Karadec! Prečo si ho na mňa prepol? Nechcel som, sorry. To ti bude veriť, kamaráde. Lukostrelec spadol? Tam je rozflaknutý. Fajn. Ale kámo, ja už som trošku moc zranený. Ešte, že som chodil na tú akrobatiku. Hej, priznaj sa, že si chodil niečo iné. Rýchlo, rýchlo, ohýl ma. Mám pre teba jednu zlú správu. Nechcem ani vedieť, čo to bude. Ja to nechcem vedieť, kámo. Nie! Korodus, vás poslúchať. Korodus, potiahnuť. A Korodus tu mať problémy. Korodus bude zabíjať. Korodus ich zabije. Začína sa mi ten Korodus páčiť, hej? To nezvládneme, pane. Korodus to musí dať naspäť. Doši... čas. Ty čo robíš? Čo robíš? To čo robíš? Shakeuješ? Nevidíš? Shake. Oh yeah, baby. Tak toto robím na diskotýkach, brácho. Dobre, už to prestaň. Nie! Korodus byť dobrý. Korodus to pritiahnu naspäť. Odpoj a Korodus zatlačí naspäť. Je... Asi to musieť odtiahnuť najprv, že ja debilis. Zas byť opitý. Korodus skončí. Že ťa to nepapalo skôr, že to musíme odtrhnúť preč. A prepáč. Nemôžem za to. Ale... To určite môžeš ty za to. A pozri už, nás prišla privítať nová... galéria. Jaká galéria? Chcem to povedať, kavaléria. Kavaléria do útoku. Ja som blázen s mečem. Jeden mŕtvej, druhej mŕtvej. A dáme sa vohýlovať. Jo, to je. A vyčerpali sme silu, a nevadí. A to z toho reči uležíme, Butler. Takže teraz budeš ale chvíľku tyho, pretože toto budem robiť ja. Ej, ale pre tebe ešte týchto chcem zabiť, tu chcem kecať. Tak si kecaj. Jo, môže kecať, počuj iste mi, hnusné kostričky, Jonathan môže kecať. Dobre, už si ich zabil, dokecaj. Ej, to je hnus. No, ticho. No, takže ako vidíte, už sme sa sem dostali. Takže preskočíme zároveň sem. Pozbierali, dobrož.
No ale teraz som zabudol. Nie, to by sme padli. Teraz niečo to je spoločne s týmto, ja si to pamätám, ale neviem jak som... Kam skákal? Tam hore nevyskočíme. A hen tam? Ne, to je ďaleko zase. Hej, šprinity šetri. Či počkaj, nebolo to... Počkaj, takto? Moment. Jonathan, priprav si šprinity. Jasné, jasné. Tak to ne. Iba, že by sa... Že by bol slabý šprint, že by si dal malý šprint? To ja neviem. OK, ideme to skúsiť ešte raz. Neskoro som skočil, sorry. No, toto bude ešte asi nadlho, by som povedal. Tak to mi vere. Dobre, 3, 2, 1, ideme! Jej! Neskočím tam, Butler. Je to asi moc vysoko. Tak ale jak sa tam potom máme dostať? Ani tam už neskočíš. Sorry, mám drevené nohy. Dobre, dobre, vieme, že máme skočiť sem. Ale tu neurobíme taký šprint. Ani nič. No Patlerko, vypadá, že tu naša púť asi skončila. To nikdy nehovor. Tieto dvere neotvoríme, že? No tak tie asi ťažko. Sakra. Čo neotvoríme? A sú ten meď zatiaľ schovaj, možno ťa trošku zaťažuje. No nemáme ináč ani veľa HP, aby si vedel. No. Tu si... Ej, netriskaj mi o hlavu. Ej, bacha, ja tu zomrem. A ak zomrem, tak ťa zabijem. Dobre, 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 dobre. Niečo to bude mať spoločné s niečím. Jaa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 a
ale aspoň si ich môžem zase pozabíjať. A ty zatiaľ tam dozadu porozmýšľaj, čo musíme spraviť. Dobre ľudia, dobre, dobre ľudia, ako vidíte. Nie som bohviaký logický mysliteľ, lebo nemôžem sa dostať, nemôžem prísť na to, jak sa dostať tam hore. Ja viem, že sa to niečo robilo s týmto. Neviem, či to má niečo, s čím to má čo súvislosti. Tam nevyskočíme, bohužiaľ, lebo to moc ďaleko. Môžeme si čeknúť, či tam nie je k tomu nejaká druhá cesta, keď chceš. No môžeme to ísť pozrieť, kámo, ale ja dosť pochybujem. Lebo vidíš, tu je jediná cesta. Iná cesta tam nevedie. To máš pravdu. Počúvaj ma, neslyšiel by sa nám teraz ten démon? Že by ten démon mal niečo spraviť? To neviem, môžeme vyskúšať. No dobre, teraz ti povolujem. Blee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 
Korodus, Korodus, mi dobrý pán. Ale Korodus nevedie skákať ani nič. No čo, prišiel si na niečo? No, na rozdiel od teba on nevie skákať, ani šprintovať. Má iba jeden určitý pohyb. No vidíš, ja som ti hovoril, že bude užitočnejší. Au, toto ma bolelo. No. Ej, prečo so mňou iba skáčeš? Pretože neviem ako ďalej. Keby to bolo nejaké tlačítko, ale není tu asi žiadne tlačítko. Ej, ty debil, a toto na čo tu vlastne je? Vidíš, nad tým som nerozmýšľal.
Ježiš, ty si blázen, ty si jeden velký blázen. Nie! Kradu si poslouchat? Kradu si takto pomoct s balvanom? Ej, odpojiť. Karadus bude tlačiť ako zvládne. Odpojiť sa mi to. Šmiklavé to by trošku. No dúfam, že má pravdu tento Jonathan, pretože... Než by som to tu za prvé vláčil nadarmo. I niečo ma tam vždycky zachytí. Karadus končí. Ty to sa nejak extra nedoniesli ani. No pretože to ani ďalej nešlo. Fúj. Ale mám tu ešte jeden dotaz, Jonathan. A to je aký? No aj keď to sem dovlečieme, kam to položíme? Tam nevyskočíš. No vidíš, nad tým som nerozmýšľal. No ale musí to tu mať niečo s niečím spojitosť. Nemôže to byť len tak pre srandu. Karadus sa radšej zavolaj. Karadus. Tu by nejaký buk niečo ma tlačiť. Ja tam nedostane sa. No musíš tam prejsť zaprty a dáve si... A... Nie. Je to príliš ťažké. Musím to... prečo sa to odpájať? Nechápať. Karadus nechápa tomuto. No takže ľudia, zatiaľ si toto poťaháme, neviem ani aký už je čas, už možno to aj ukončím a možno to spravím až na budúce. Ej, kam to mám dať? Neviem zatiaľ Karadus, zatiaľ neviem Karadus. Poťahni to ešte na tú stranu. Karadus prikáže. Karadus končí. No dobre, dobre pán Zorko, takže sme zistili, sme to sem dotiali, hej, už sme to sem priťali, to je superové. Teraz len, neriskuj moc s tým môjim skokom, pretože nechcem zomrať. No, asi to na chvíľku vzdávame. Vzdávame to na chvíľku, Jonathan. No dobre, ale toto si ešte predtým zničím, než sa s tým potom nemusíme zase naháňať. Dobrý. No dobre, takže tu sa s nami rozlúčime. Takže ja sa s vami rozlúčim, ľudia. Ako vidíte, dostali sme sa sem do nejakého hlavolamu, ktorý neviem, ako mám vyriešiť. Pokúsim sa ho vyriešiť, možno, neviem, či za kamerou sa mi to bude chcieť dneska. Keď tak sa len pohľadám, budem snažiť sa možno aj, neviem, budem pozerať nejaké spoilery na to, neviem. Budeme mať nejaké spoilery. Počúvaj, čo tam ti, čo sa snažíš ešte? Ja sa snažím tam skočiť, ale nejak mi to nejde. Vieš čo, vyskúšaj niečo iné. Dobre, ty tam sa kecaj a za chvíľku to vyskúšam. No dobre, takže ľudia, sa s vami ľúčim, s vami sa bude ľúčiť tu Jonathan. Neviem, na čo tam on skúša, ty kokos, čo on skúša, blázen? To je zábava. Kokos, doteraz mi tu hučí do ucha, že nechce už skákať, nič, ale... A on si tu takto rád skáče. Ale ja skúšam nové variácie, chápeš? Skúšaš nové variácie, ale skôr sa zabiješ naň. Vieš čo? Môžeš byť ticho. Jonathan, môžeš na sekundu? Jasné. Až si ma počúval, čo som ti hovoril. A kedy? No niekde na začiatku, aby si, neviem, kedy som ti už hovoril, ale viem, že som ti hovoril, aby si nerobil blbosti. A reagoval si ty vôbec na mňa? To som nevnímal, myslel som na niečo iného. No. To som si mohol aj myslieť. No nič. Takže už tu iba stoj! Skúsim na to prísť... počase, hej? Možno na niečo prídeme. No dobre. Ešte ľudia, ja sa s vami tiež ľúčim, ja som bol Jonathan! A ja som byť... Ja byť Karadus! A ja sa s vami tešiť aj na budúce!
Asi sa bude musieť naučiť s ním už spolupracovať, že? Tak to mi ver, Jonathan. Takže ľudia, už som to povedal už predtým, ja sa s vami lúčim. Nezabudnite hodiť like, nezabudnite hodiť odber, keď tak hodite nejaký koment. Asi to malo byť s tým komentom a odberom naopak, no nevadí. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce pri nejakej novej sérii, alebo pri nejakom novom videu. Se vás! Hej, hej ľudia. Viete, jak som ja? Viete, jak som očúval asi to Butlerové kázanie? Hej, áno, presne tak, ja vôbec ho nepočúvam, on je úplne debil, to je blázen, však on nevie nič. Jonathan, ja som stále tu pri tebe a ťa počúvam. A do prdele, nie, on ma chce nás zabiť, ne, on ma ovláda, nie. A takto dopadne Jonathan za každým, keď ma neposlúchne, aby ste vedeli.